Ďakujem za priestor, pozdravujem všetkých, osobitne za predsedníckým stolom a kolegov z občianskych iniciatív. Nebudem sa predstavať, aby som nestrácal čas. Veľmi ťažko sa mi bude nadväzovať na predrečníkov, najmä na tie zákony, ktoré tu odzneli, aj tie programy z úst kolegu z Bratislavy. Trošku budem kritický, som právnik, odpustíte mi to, že tie programové veci, keď budú verejne pertraktované, tak mali by byť v istom odbornom grémiu posúdené. Ja viem, že tie dva zákony to veľmi dobre nadľahčili, ale zakázané symboly by som si rozmyslel, by som to použil toto, že to znamená, že chcem povedať toľko, len asi sa tu žiada systémová, programová politická práca. Viem, že sú to veľké požiadavky a nároky, ktoré som teraz vyslovil a ja by som nedokázal ani zorganizovať túto konferenciu a zabezpečiť to, čo všetko tu je pre nás zabezpečené. Čiže naozaj je to aj na nás, že čo budeme schopní ako urobiť a vytvoriť. Trošku mi chýba, budem kritický a najradšej ako kopiem do nepriateľa, ale už keď je na zemi, už toho nekopiem, ale nechcem to ako do nepriateľa. Trošku mi chýba vysvetlenie tej dane z hodnoty alebo zo spotreby, lebo ako naznačené bolo niečo, ale nebolo povedané, že ako by to tá daň zo spotreby mala fungovať a toto by sme my mali mať jasné, ja to jasné nemám. Odzneli tu ďalšie veci, ale na tie by som rád v tom pozitívnom slova zmysle reagoval ako odvolateľnosť poslanca, rovnosť pred zákonom. Toto sú témy, o ktorých by trebalo programovo, ako hovorí, mať v nich jasno a mať jasno aj to, že akým spôsobom sa dajú dosiahnuť tie ciele. Odvolateľnosť toho poslanca. Už to jediné je, samozrejme, referendum je nástroj, ten, čo potrebujeme na dosiahnutie tohto cieľa, ale je prostriedkom, ako to dosiahnuť, je zmena volebného systému. Aby v Mikuláši, alebo keď dovolíte, ja som tu spoza kopca z Oravy, keď bude volený zástupca tých občanov, tak aby bolo jasné, že budem si fandiť, že bol zvolený Tom Kuliak, ale keď ten Tom Kuliak nebude hlasovať tak, ako my chceme a máme na to oprávnené záujmy a požiadavky, tak a za čo sme ho volili, tak ho jednoducho budeme mať možnosť odvolať a zvoliť iného. Toto by tá zmena volebného systému mala umožniť. Teraz to umožňuje v podstate takýmto skupinkám, rôznym mafiánskym, ku ktorým sme sa aj my museli trošku ako pridať, keď chceme preniknúť do toho prostredia, proste nekontrolovane realizovať štátnu moc po dobu volebného obdobia. To je otázka toho odvolania poslanca alebo tej demokracie. A takéto heslo, ktoré sme počuli v 89., ale počuli sme ho a zažívali aj skôr, ale zaznelo, že na tých uliciach je slobodné voľby. To je to ďalšie heslo, ktoré vyplýva, že priama demokracia je nástroj, ale tie slobodné voľby je to, čo bude liečiť jednu bolavú záležitosť, a to je zneužívanie tej moci odovzdanej občanmi vo voľbách. Tej kontroly, tej spätnej väzby. To sú slobodné voľby. A otázka rovnosti pred zákonom, čo tu naznačil kolega, tiež je otázka spravodlivosti. Vedel by som o tejto téme rozprávať, som limitovaný časovo. Môžete mi dať taký pocit, prosím vás pekne, že nebudem vás oberať o čas, ale aby som nebol pod tlakom, že ma useknete ako nejakom za minútku, aby som vedel, čo môžem povedať a čo nie, že do akej miery sa môžem pustiť do tých tém. No, idú ešte po vás 6
Ešte 6, nebudem vás overať počas. Keď jeden sa prihlásite, že už dosť, tak končí. To znamená aj z predsedníctva, aj pána Beňu pozdravujem osobitne, teraz mám to šťastie sa s ním stretnúť, už ako štátneho tajomníka som ho sledoval a redaktora, ale sme telefonovali nedávno spolu. A teda na tú tému, keď dovolíte, teraz nadviažem o tom, čo som hovoril s pánom Beňom. Rovnosti pred zákonom, ono to súvisí veľmi so slobodou. Lebo ústava definuje rovnosť pred zákonom asi v pojme právneho štátu, to je jedna vec, ale celkom konkrétne ju definuje ako v pojme spravodlivosti. A spravodlivosť sa podľa Ústavy Slovenskej republiky vníma ako rovnosť ľudskej dôstojnosti a rovnosť pred zákonom. Toto je tá požiadavka, ktorá tu bola vyslovená. A tá rovnosť ľudská dôstojnosť vyplýva zo slobody, samozrejme. Na tú tému, že právo, povinnosť, to by sme tiež mohli si niečo povedať, ale nie je to podstatné, nie je to školenie. Na čo chcem teraz ale poukázať, je to, jak sa zachoval pred týždňom zhruba v mediálnej relácii súčasný premiér Slovenskej republiky, kde bola zjavná snaha a túžba po bezhraničnej moci. To je tá sloboda, povinnosť. Hranice, všetko musí mať svoje hranice. A nedávno sme mali, nedávno sme tu mali Deň ľudských práv 12. decembra, alebo 10. decembra. A je to dátum, ktorý je spojený s prijatím Všeobecnej deklarácie ľudských práv na pôde OSN. A táto deklarácia bola prijatá po druhej svetovej vojne. Po tých skúsenostiach ľudstva, keď boli bez rozhodnutia kompetentných orgánov ľudia väznení, vraždení, ale hlavne mám na mysli teraz tie koncentračné tábory, to všetko, čo v podstate aj tento svet zažíva, Abu Ghraib a Guantanamo. A máme tu mimochodom 3 ľudí, ktorí sú tu tiež na Slovensku ako utečenci, ale sú to v podstate väzni z takýchto koncentrátov a naši mlčíme pri tom všetkom. Ale premiér túži po ďalšom. Premiér túži po tom, aby mohli byť ľudia obmedzovaní na slobode, inak rovno povedané jednoducho väznení, bez toho, aby už pripustil, že rozhodne súd o väzbe, ale súd nemusí uviesť dôvody podľa neho. Jednoducho, keď bude ten človek obvinený z terorizmu, tak súd ho zoberie do väzby, bez toho, aby musel uviesť dôvody. Inými slovami, keď niekto neuvedie dôvody rozhodnutia, tak nemá človek možnosť obrany. Nemá človek možnosť účinnej obhajoby, alebo akejkoľvek obhajoby. Jednoducho je obvinený, ale nie je povedané prečo, tak on nevie sa brániť, že teda z čoho je obvinený. A takýto systém, takúto túžbu po takomto niečom zažívame dnes. Tak to je to, čo pán kolega predrečník hovoril o tom, že tie pomery sú strašne, áno, vážne, že tá situácia je zlá, pretože sa tu stupňuje agresivita. Poďme sa prihlásiť, vy ste hovorili, že aby sme sa prihlásili. Toto sú také konkrétnosti, ktoré my s vami súhlasíme, myslím, že väčšina s vami súhlasí, ale my to tu nemáme šancu rozoberať. Preto je mi to jasné, že pán premiér chce dosiahnuť ideálny stav, ako som tu hovoril, keď sme cestovali spolu sem, že polovica občanov štátu by bola policajtmi a druhá polovica by sedela v base. Takto organizovaný štát, žiadna teroristická skupina nedovolí. Ale my to tu nevyriešime, že? Ale takéto potom následne my musíme aj konkrétnosti, čo má priama demokracia v programe, to musíme. Neoberáte o čas, ale nemôžeme sa takto rozprívať do šírky. My musíme ísť teraz priamo. To je tá téma tej spravodlivosti a vymožiteľnosti práva. Samozrejme, že všetci súhlasíme, že tento štát je zločinecký a nespravodlivý. My to nemáme tu teraz šancu vyriešiť. Poprosím pána Beňa, chce reagovať. Ja, pán Sperek, ja k tomu poviem toľko, že v zásade tu
tu je možnosť vytvoriť si nejaké sekcie v rámci strany, v rámci sekcie spracovať túto agendu tak, ako treba bude mať pán doktor Lindák svoju agendu, to je korupcie v zdravotníctve, tak sme za to, aby sme to na istej úrovni spracovali a mali to podchytené, ale súhlasím s pánom Levarom, že asi nemáme šancu nikomu. Ani vlastne zaujať stanovisko môžeme, ale nevieme. Hlavne teraz. Ale ja si cením, že tu je takáto iniciatíva a že sa máme cez koho tieto témy vyjadrovať a teda budete tak ochotní, že túto tému si osvojíte a budete to s nami nejakým spôsobom spracovávať. Jasné, nechcem vás obierať o čas. Jednu vec, ale vám chcem ešte, keď dovolíte, budete mať trošku trpezlivosti, vážení prítomní. A predsednícky stôl, dáma a páni, prosím vás pekne, je pohybujúci, nazvem to tak v úvodzovkách, nejaký čas, 25-6 rokov. Mne ako právnikovi až teraz napríklad sa vyjasňujú niektoré skutočnosti, že ako boli pripravené, ako boli zorganizované. Chcem jednu maličkosť vám povedať, jeden postrih. V roku 2013 súčasná vláda prijala, a teda cez parlament samozrejme, zákon o pozemkových spoločenstvách. Fico dlho túžil po nechcem menovať teda tú druhú stranu, ale sa stalo, po Slovenskom pozemkovom fonde a po tomto rezorte. Už máme tu jeden zákon o pozemkových spoločenstvách. A o čo tu ide? Historicky vzaté tie pozemkové spoločenstvá sú spojené so zápasom o slobodu. To nevoľníctvo, aj najmä na území Horného Uhorska, ale povedzme aj Chorvátska a inde, to nevoľníctvo jednoducho nevlastnilo pôdu. Pri tom oslobodzovaní sa, pri tom tlaku a francúzska, a nepôjdem do histórie, ale postupne ako v tých obciach bolo zrušené nevoľníctvo a sedliakom umožnené vlastniť pôdu. A na tých spoločných, na tom rustikále, na tých spoločných pacientoch... Chcete povedať, že museli prejsť na právnu subjektivitu, či my vlastne danie do štátu. To je veľmi málo povedané. Teraz treba povedať historické fakty, že čo sa stalo. Pán Tolko, ja vás zastavím, pekne vás poprosím. Budeme mať diskusiu a v rámci tej diskusie tam vám dám na toto priestor ešte. Teraz by som bola rada, keby mohli odprezentovať tie pripravené príspevky, ktoré majú. A potom, pokiaľ si budú ešte chystať, lebo aj pán Lipták si tam chce ešte pripraviť tú prezentáciu, tak potom môžeme sa vrátiť tu na týmto témam, lebo verím, že veľa ľudí napríklad toto bude zaujímať, lebo v podstate minulý rok strašne... Už som to mohol vypovedať za ten čas. Prepáčte, teraz ja vám skočím do reči, vy ste to... Dobre, takže dohodneme sa takto 2 minúty, áno? Ale minútku mi dáte poslednú. Už poslednú minútu. Ďakujem pekne. Nebudem v rámci diskusie vás zabierať o čas. V 49. roku a v 52. štát zobral urbariáty a komposesoráty a dal to družstva. Vlastníkmi sa stali jednotné roľnícke družstva podľa zákona toho komunistického. V 91. roku boli zrušené tie zákony o tom, že ten majetok prešiel do družstva. Ale oni ho tam v tých družstvách jednoducho nechali ďalej. Prišlo Čarnogórského transformácie, nešlo o položenie poľnohospodárstva, ale prišli z družstiev, boli obchodnoprávne subjekty a tie obchodnoprávne subjekty držali ten majetok po celom Slovensku, tých 3000 takmer urbariátov a tak ďalej, komposesorátov, aj viacej. Držali ten a ešte ho stále držia. A teraz tam, kde tie spoločenstvá skončili činnosť, padli, tak sú tu subjekty, ktoré to stále majú na tých listoch vlastníctva. Zbedačený národ a ešte to roztrieštenie, ktoré tam je prudko atakované v tomto smere. Len toľko som chcel povedať, že dávajte pozor aj na takéto veci. To, čo treba povedať, a sa to týka takmer každého. Ďakujem pekne.